Dobré ráno. Sme na Sliedskom dome. A ideme na veľkú granátovú vežu. Pod ňou tu je taká špička, je granátová vežička. Tam je sedlo za dvojitou vežou. Granátová lávka. Dvojitá veža. To je náš dnešný cieľ. Veľká granátová veža. Tam ďalej na slnku je malá granátová veža. Hrebeň granátov. Zadu je taký dvojvrchol, pravo vyššie je rohatá veža a ľavo je opálová, hej, opálovou stenou, opálové sedlo, tam tá suďovina. A za nimi polský hrebeň, britský štíňov, tam ďalej, keď sme robili zadný gerbach. Thank you.
na kole. Veľká granátová veža. Super. Môžem? Toto niekam tu. Ťažko, podľa mňa to najísť. Kam je veľký, hlboký kam dá sa čo a nájsť. Pred nami Bradavicu. No, good luck. No, Rovnínsky štít. Baranie. Zládole. Rovnínsko sedlo. A my sme vyššie ako sedlo, no. No. Podľa s Hlavkovskou, tam sú ľudia. No, tam sú ľudia aj sú. No. A na východnej, tam sú ľudia, hej.